Fanúšikovia, u nás doma prajeme krásny deň plazov. Dneska si pripravíme základnú stravu pre korytnačku. Na naše výročie sme urobili takúto kuchyňu. Prvý krok. Na takéto mini cimprcamky nakrájate šalát, lebo ona je ešte milá, keď sú veľké, môžu byť väčšie kúsky. Zoberieme asi tak 3 listy, cca. A vyjde čo skoro part 5, možno vyjde aj skôr ako toto video. To ešte uvidíme. Ešte nakrájame túto časť. Takže šalát máme. A teraz ideme mrkvu. Zoberieme si struhač. Dáme to, lebo tie šupky budú tiež užitočné do šalátu. Použijeme šupky pre info ako kúsky mrkvy. Kto nevie, ako sa dáva odber, tak máte vlastne také, že tlačítko odbera, to je taký zvonček, ktorý nás informuje o nových videách. Ďalší krok, nakrájeme našu milovanú mrkvu. Teraz môžeme dať tieto mini kusky, dáme k tomu ako zdravotný základ. Ten šalát bude aj na inokedy pre info. To by sme mali. A ešte ideme Pardon, len mi moja segra zobrala šalát. To je dosť obvyklé, ona mi bere v niektorých videách veci. Tak. Prášok túto máme, ten tam dáme ako vitamín. Taký základ. Zoberieme ingrediencie. Kto nevie, sa zistilo, že obidvaja sú chlapci naši pagekoni. Voilà, hotovo. Ideme ochutnať našemu pánkovi korytnačke, že či to bude chutiť. Pán Kasti už dostal polštru na predzvieratá, ale dáme jej kúsok mrkve. Asi nemá náladu.